stojí mohyla. Na mohyle zlá chvíľa. Na mohyle trnie, chrastie a v tom trní chrastí rastie, kvety rozvíja Euka, žltá ľalia. Poslaním tohto projektu, alebo tejto mojej prednášky o literatúre a hlavne o poézii je spopularizovať ju, pretože pri tom, aby som mohol vysvetliť, ako vznikali básne, musím vysvetliť, ako vznikal jazyk, prečo slovenčina a aký vývoj slovenčina mala. Takže sa dotýkame aj historických súvislostí. Čiže je to trošku namiešaný dejepis, trošku namiešaná literatúra, trošku namiešaná poézia. Samozrejme, nešlo by to bez humoru a bez takého niečoho latinákovského, aby to bolo jedlejšie. Takže Saint Mikuláš, Svätý Mikuláš, ja ti dám poza uši, ty. Ja si ich tak nazývam pomocne Jana Kolára a Jana Holého, že to boli naši takí prví reperi. Tie deti, ktoré vydržia počúvať napríklad Žltú ľaliu, tá má takmer 9-10 minút, tak to si vyžaduje trošku pozornosti a potom to musíme sa trošku aj pousmiať nad tým a si to trošku rozanalizovať. Takže ako prídeme na to, keď sme na otvorenom oceáne, že kde sme? Podľa čoho? Hviezdy, jasné. Takže on musí počkať do noci, kým sa mu tam rozsvieti to GPS-ko, hej, a podľa toho sa potom vie zorientovať, že či sa vracia na východ alebo na západ. A začíname veci miešať s analýzou slovenských rozprávok, ktoré sú veľmi zábavné, aby deti lepšie pochopili a ten princíp toho, aká je dohoda, porušenie dohody a trest. Tam je mama, hovorí, že chod zober koláče, odnes babke. Ježiš. Kam ideš? Však k babke. A koláče? Ježiš. Daj si čapicu, však ti pripeče hlavu. Ježiš, mama. 3 týždne nežral, oči krvou podliate. Kam ideš, dievčatko? Idem k babke. Ako sa má babka? Chorá, chudera, nevládze vstať z postele. Nie, maminka zorganizuje brigádu a všetky deti nosia kamienky vlčkovi do brúška. Áno. A keď už má nanosené tie žalúdočné kamene, potom ho zašijeme, hej. A všetci, čo mali brannú výchovu a zdravotné kurzy, tak vieme, že keď niekoho zašijeme, tak čo? Ožije. Aby sami o sebe zisťovali veci, čo ich baví, aby sa tomu venovali. Skrátka, chcem toho od nich možno veľmi veľa, ale do tých malých, usmiatých, zvedavých tváričiek sa veľmi veľa zmestí. Takže oni, keď mi za 1,5 hodiny vydržia sedieť, pozerať a neodísť na vecko, tak to o niečom svedčí.